Čaute ľudia, moje meno je Rika, dneska vás vítam u videa, u ktorého si ukážeme play button fake. Čiže je to, kto to nepozná, čo je to, play button je, čo dostávajú youtuberi, keď majú vyše 100 000 odberov. Postupí sa to už od 100 000, milión a 10 miliónov odberov. Takže ja tu mám taký malý fake button. Takže povieme si, ako sa dá vyrobiť. Takže potrebujete z tabletu malú krabičku. Toto je z Prestígia. Tak. Potom nakreslite si na papier button YouTube, vystrihnete a nalepíte a sem si napíšete, aké chcete číslo na papierik a vystrihnete a nalepíte. Potom už je mi jedno, či si to vyfarbíte alebo nie. Takže postup je, po prípade ho vám napíšem do popisku videa. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, hoďte like, odber a koment. Uvidíme sa budúce. Čaute, čus, oh my juice.